Úspech je infekcia Vitalit. Múdry a dokonalo infikovaný Vitalitou. Inžinier Eugen Jurzica je spoluzakladateľom Centra pre hospodársky rozvoj, zakladal Podnikateľskú alianciu Slovenska, zúčastnil sa na konferencii o ekonomickej obnove Iraku v Bagdade. Je tiež členom nadácie Otvorenej spoločnosti. Pravidelne prednáša na domácich a zahraničných univerzitách. Mimoriadnu cenu Kryštáľové krídlo získava inžinier Eugen Jurzica.